Tak ahoj zase, toto je moje druhé video. Tentokrát tu mám ďalšie dva nože a ja urobím actually dve videá, takže ako prvé tento už nebudem potrebovať. Natáčam to hneď po tom prvom. Tak ako prvý tu mám zatvárací nôž. Veľkosť je otvorený skoro jedna stopa, to znamená okolo 33 cm. Skoro, nie celkom, ok. Sú dve možnosti otvárania, pretože tu není ten šrob, ktorý sa otvára jednou rukou. To obyčajne otvára sa ako obyčajný zatvárací nôž, ale pokiaľ ho máte vo vačku, dá sa využiť unak tento hák na otvorenie okraj vačku, ok? Nemám na to vhodné oblečenie, teraz som tu iba v teplákoch, ale skúsim. Ako vyberáte, zaťahnete. Takže asi takto. Je to veľký, na zatvárací nôž je to veľký, je hrubý, má 3 druhy alebo 2 druhy, neskôr 3 druhy ostria. Tu je toto vybratie, ktoré je dobré, keď robíte triesky na oheň, alebo lodné lano, alebo načlne lano, keď potrebujete okrúhle veci prerezať. Ok, vložíte donútra, potiahnete, tu na tá špička pomôže pri rezaní. Má tiež dve šírky, ako je vidieť. Toto má len malú šírku, pretože na to, na čo sa používa. Toto je ploché až sem. To znamená, že na nejaké príprava jedál a podobné je to veľmi ostrý a dobrý nôž. No a tu má zase tú klasickú tanto, pokiaľ chcete na piercing alebo zapáčiť niečo. Toto sa dá zalokovať, takže potom nejde zamknúť, takže má vlastne poistku, ktorú odistíte a potom môžete zmačknúť tento zámok na spine, na chrbte noža. A klasický dizajn, žiadne, ako vidíte, dobre silné aj všetko. Má to takú zelenkavú farbu, není špinavý, má len také otiene tá ručka. Vyrobené je to vo Fox Military Division, čo je vojenská divízia, zrejme na výrobu nožov v tomto prípade pre vojakov, kde aj je to vyrobené v Taliansku, nie v Amerike. Ďalší Fox, ináč company sa volá Fox, neviem, či som to spomenul. Je to Fox Military Division teda v Taliansku. Je ďalšia Fox company, ktorá je americká. Robí dosť podobné, ale iné nože. Okay? Je to americká company. Neviem, ako by som vysvetlil rozdiel medzi nožmi. Robia trochu menšie. Tieto Fox Military Division sú väčšinou taktické nože. Vhodné pre armádu, surviving a podobne. A s týmto nožom prichádzajú aj dve púzdra. A to je na tom dosť pekné, že na to mysleli. Totiž to je púzdro tu, kde môžete tento nôž zaistiť a kde ho môžete nosiť v prípade v lese alebo už kde ste, ho môžete nosiť otvorený. OK? Má to dosť dlhý rúb, takže vlastne vám to visí až dole na nohu, keď to niekto ľúbi. A
keď chcete kratší, tak sa to jednoducho odopne a napne sa tam kratší. OK, takže to nevisí tak veľmi. Ešte je to nevybehané, tak sorry. Môže to vybrať. No, okrem toho, že to má aj tie, jak sa to volá, ja už po slovensky neviem, tieto nity, na ktoré sa to dá pripnúť, tak to má aj ten suchý zips, takže to vlastne zas má poistku, keby sa odoplo toto, drží vám suchý zips. Takže celkom domyslené, premyslené dokonca, ako vidíte, dá sa to zavesiť aj týmto smerom, keď niekto by chcel. Takisto sa to dá zavesiť na batoh alebo tú útočnú vestu, ktorá má tieto loops, tieto slučky, takže to iba prestrčíte a môžete to nosiť zvonku na batohu, či už otvorené, alebo ako neskôr ukážem v zavretom puzdre. Trošku je to ešte tesné, lebo prakticky toto puzdro nepoužívam. Má to vložku vnútri a toto je tiež trošku dodgy. Tak asi tak. Pochopiteľne to ide zapnúť aj okolo ručky, keď niekto. A nemám to rád, mám rád tie plastikové, pokiaľ sú tesné, pokiaľ v tom nože nehrkajú. OK? No, toto iba potrebuje troška s tým chodiť, zo párkrát zmoknúť, potom sa to povyťahuje, bude to v poriadku. Troška ho utriem. No, a tu je druhé púzdro preto, ktoré vlastne môžete nôž, také poistka tu na, a nôž tam pekne vojde celý, zavrieť. Žiadny problém. A má opasok. Dosť široké, no ale no to tu nejde, že? To dobre pritiahnete opasok, je to v poriadku. Takže ja by som tie puzdra trocha vylepšil, napríklad, aby tiež išlo nosiť týmto spôsobom. Tak by som dal ešte dva takto pod to, dva tieto pruhy s týmto smerom. Ale musíme robiť, tu je iba jeden, no tak to je dosť na nič, OK? Takže keby to rozdelili, dali ho nižšie a jeden vyššie, tak by sa to dalo na chrbte, ale skrátka na ležaku. Mám tam iné nože, o ktorých video urobím neskôr, ktoré majú práve tieto puzdra, ktorú idú nosiť dole hlavou, hore hlavou, na ležaku. Zatváracie nože, veľké nože. Tak veľké prakticky ako toto. No ale k tomu sa dostanem neskôr, takže nebudem to rozmaznávať teraz. Takže asi toľko o Fox. Ináč dizajn tej čepele, tej čepele bol prakticky dizajnovaný, ak si pamätáte ešte, Dan Brown Tracker, ktorý sa bol používaný v tom filme Hunted. Ako neviem, ako sa na Slovensku ten film volal, ten španielský alebo mexický herec, ktorý aj režíruje, tam hral, kde sa odohráva v Portlande, ho naháňajú, potom si tam vyrobí nôž, on stráti ten originál Dan Brown Tracker
Tops Company vyrába tie trackers, Dan Brown tracker. No a ten shape je vlastne podobný tomu, preto sa to aj volá tracker. Meskwaki tracker. Je tam indiánska hlava, dúfam, že to je vidieť, že nerobím blbosti. Lebo nevidím, čo filmujem, robím to na malú kameru, ok? Je tam indiánska hlava, neviem, či to neosvetľuje nejako. Takže toľko o tomto a uvidíme sa na budúce.